Volám sa Mirka, som priamo z Kauflandu Global Marketplace a pomáhame českým a slovenským obchodným partnerom s naším marketplaceom. Pomáhame im s celou tou cestou, ktorú možno poznáte, možno nie, od registrácie cez nahrávanie dát, cez optimalizáciu, aby dosiahli ešte lepšie výsledky. Dobrý deň, dovolte mi, aby som vás aj ja dneska privítala na ReShopper evente. Moje meno je Simona a Mirka už spomenula, čo je našou naplňou práce. Okrem českých a slovenských predajcov riešime takisto zahraničie a takisto pomáhame aj s expanziou do ďalších krajín. Ja možno úplne na úvod, Mirka, kým prejdeme na tú agendu, čo nás dneska čaká, rada by som sa opýtala, či tu máme aktuálne nejakých predajcov, ktorí s nami predávajú. Nebojte sa. Môžete sa kľudne prihlásiť, kto sa tam predáva zatiaľ. Tak verím tomu, že ešte asi sa niekto ukáže. Prípadne máme predajcov, ktorí sa ešte len chcú registrovať k nám na Kaufland a ešte s nami nespolupracujú. Dneska tu máme nejaké tiché publikum, takže myslím si, že asi začneme. V každom prípade máme pre obidve skupiny dôležité informácie. Aj pre tých, ktorí ešte nezačali, ako to celé funguje, ale aj pre tých, ktorí ste už u nás zaregistrovaní, tak sme vám doniesli zo pár veľmi užitočných tipov, ktoré môžete okamžite aplikovať na svoje vlastné účty, aby ste dosiahli ešte lepšie výsledky. No ale poďme už na to, že čo nás dneska čaká a neminie, tak si prejdeme náš Kaufland, ako sme sa posunuli za posledný rok, aké máme najlepšie predávané kategórie, o ktoré je teda najväčší záujem zo strany zákazníkov. Prejdeme si napríklad aj to, že aký je priemerný nákupný košík a plno iných ďalších informácií. Pozrieme sa tiež na cezhraničný predaj, pretože mnohí možno viete, že môžete predávať nielen v Česku, ale aj na Slovensku a v Nemecku. No a otvárame dve nové krajiny, v Poľsku a v Rakúsku, kde tiež budete môcť spolu s nami predávať. Pozrieme sa tiež na nové služby, ktoré sme zaviedli tento rok. Napríklad fulfillment a ďalšie novinky, ktoré sme zaviedli presne pre vás. No a na záver vám dáme tipy, ktoré môžete, ako som práve spomínala, okamžite aplikovať na svoje vlastné účty, aby ste mali ešte lepšie výsledky. No úplne na záver máme sekciu otázok a odpovedí. Ale keďže myslím si, že už tak jemne tušíte, že sme veľmi komunikatívne a moja kolegyňa Sima nie je výnimkou, takže ako náhle by nám možno nevyšiel čas na vaše otázky, tak sa kľudne môžete zastaviť u nás na našom stánku. Stánok číslo 50, veľmi výrazná červená farba, myslím si, že ho asi nemáte ako minúť po tejto hlavnej ceste. Prípadne sa nám môžete ozvať. Tu sú naše e-mailové adresy, veľmi radi vám pomôžeme, alebo sa spojíme cez LinkedIn. Milujeme LinkedIn s kolegyňou, a teda nielen my, ale aj naši ostatní kolegovia. Kľudne si nás pridajte do svojej LinkedInovej bubliny a teda veľmi radi vám pomôžeme. Poďme sa pozrieť na nejaké základné čísla, čo sa nám zmenili. Možno viete, možno nie, ale náš Kaufland spolu so značkou Lidl patrí do Schwarz skupiny a stále sme najväčšia retailová skupina predajca v Európe a štvrtý najväčší na svete. Za posledný fiškálny rok sme zvýšili náš obrat na 154 miliárd eur, zvýšili sme aj počet zamestnancov po celom svete o desiatky tisíc. Pridali sme sem aj kamenné predajne. Každý rok zvyšujeme počet predajní, v rámci teda kamenných predajní v každej tej krajine, kde sme zastúpení. A úplne účelovo sme sem pridali aj Poľsko. Prečo práve Poľsko? Tak to už vám potom povie viacej moja kolegyňa. Poďme sa pozrieť na náš marketplace. Ako sme sa zmenili za posledný rok? Máme cez milióny produktov. V Česku a na Slovensku cez 6 miliónov produktov. Máme cez 6400 kategórií, ktoré sme tiež rozšírili, aby ste vy mali väčší priestor umiestniť svoje produkty. Máme cez tisíce predajcov. V Česku, na Slovensku, v Nemecku. No a čo je možno najviac zaujímavé, máme až 99,6% brand awareness, povedomie o značke. Takže keď poviem, že každý pozná Kaufland, je to tak. Možno akurát nejaké malé miminá ho nepoznajú zatiaľ, ale to sa samozrejme zmení rýchlo. A toto nám práve pomáha budovať si náš marketplace. Poďme sa pozrieť na to, akým spôsobom sa dá s nami obchodovať aj v zahraničí a prečo práve Poľsko a Rakúsko, Sima. Ďakujem, Mirka. V rámci našej internacionalizácie do týchto dvoch krajín sme sa takisto aj pozreli na nejaké dáta, ktoré by som s vami dneska rada nazdielala. Rakúsko má 9 miliónov obyvateľov, Poľsko ich má cez 37 miliónov. Trh elektronického obchodu v týchto dvoch krajinách neustále rastie a tento trend je stále stúpajúci.
Vidíme, že obrat v roku 2023 v Rakúsku bol cez 8 miliard eur s ročným nárastom 10,7% a v Poľsku to bolo takmer 11 miliard eur s ročným nárastom 9,6%. V online výskume medzi zákazníkmi bolo zistené, že naozaj tento model online trhoviska je veľmi obľúbený kvôli cenovej rozmanitosti a takisto rozmanitosti produktov. Takisto, ako Mirka už spomínala, máme kamenné predajne v Poľsku, no a takisto aj veľké percento obyvateľov v Rakúsku pozná práve značku Kaufland, takže aj ťažíme z tohto povedomia. Keď sa pozrieme na kategórie, ktoré sú hlavne v týchto dvoch krajinách veľmi obľúbené, dokážeme povedať, že rakúsky a poľský zákazník premýšľa alebo nakupuje v podobných kategóriách ako zákazník z Nemecka. Top kategórie napríklad pre Poľsko sú móda, elektronika, nábytok, no a čo sa týka Rakúska, tak máme elektroniku trošku v predstihu, následne je móda a potom nábytok. Čo sa týka Kauflandu, vidíme potenciál samozrejme v týchto troch kategóriách, ale zároveň riešime aj hobby a kutilství alebo hobby a DIY, nábytok, média, no a samozrejme nesmie chýbať ani elektronika. Myslím si, že za posledný rok máme dáta nazbierané za Česko a za Slovensko, za Nemecko. Mirka. Presne, poďme sa pozrieť, ako to vyzerá u nás v našom marketplace v Česku, na Slovensku a v Nemecku. Vytiahli sme pre vás presne top kategórie, o ktorej je najväčší záujem zo strany zákazníkov v našich krajinách, kde pôsobíme. A keď si to tak zhrnieme, je to hlavne o záhrade a hobby, nábytok a domáce príslušenstvo a kuchyňa a domácnosť. V Nemecku je kuchyňa a domácnosť vymenená za elektroniku. Vidíme tu určité podobnosti, vidíme tu určité rozdiely. Jedna z takých tých základných podobností je veľmi podobný nákupný košík vo všetkých troch krajinách. Čo nie je podobné, sú vratky. Priemerné vratky napríklad v Nemecku sú za posledný, a teraz myslím ročné dáta, nielen vratky do 14 dní, bez udania dôvodu, ale napríklad aj reklamácie. Máme okolo 5-6%, pričom napríklad v Česku a na Slovensku je to polovica z toho. Takže môžeme usúdiť, že napríklad českí a slovenskí zákazníci sú takí pevnejší v rozhodnutiach. Vidíme ale napríklad rozdiely aj v jednotlivých kategóriách a v kúpyschopnosti. Napríklad nemecký nábytok a domáce príslušenstvo je viac zameraný na také tie veľké kusy nábytku. Veľké postele, také tie boxové postele, veľké masívne stoly, pohovky, zofy. V Česku a na Slovensku je to viac o písacích stoloch, počítačové stolíky, kancelárske, alebo teda židle, stoličky do kancelárie. Toto sú koncové kategórie, o ktoré je najväčší záujem práve v Česku, takže ak predávate presne z týchto koncových kategórií, tak triafate do čierneho. A tiež je veľmi zaujímavé, že aj keď som spomínala, že napríklad český a slovenský zákazník nemá až takú veľkú kúpyschopnosť v porovnaní s nemeckým, myslím priemerne, tak napríklad priemerný nákupný košík práve v nábytku je vyšší ako samotný priemer. Poďme sa ale na to pozrieť, ako vám ešte viacej môžeme zjednodušiť život, ako vám môžeme pomôcť napríklad pri logistike. A to vám povie už Sima. Ďakujem, Mirka. V rámci našich ďalších služieb by sme vám radi predstavili službu Fulfillment. Je to Fulfillment by Kaufland, familiárne tomu hovoríme FBK a jedná sa o zabezpečenie logistiky a zákazníckeho servisu práve koncovému zákazníkovi. Vďaka využívaniu tejto služby ušetríte vaše náklady pri preprave a skladovaní a takisto vlastne môžete využívať tento svoj drahocenný čas v každodennom podnikaní na iné aspekty svojej činnosti. Následne na to s využitím fulfillment servisu môžete očakávať nadpriemerné výsledky, pretože máte väčšiu šancu na nákup a konverziu vďaka výrazne kratším dodacím lehotám. S Fulfillment by Kaufland sa snažíme zabezpečiť alebo zabezpečujeme, aby výkonnosti v oblasti služieb naozaj spĺňali požiadavky nášho trhu. No a s medzinárodnou expanziou je to jednoduché, rýchle a pohodlné, pretože naozaj môžete využívať už zabehnutú existujúcu infraštruktúru. Pokiaľ máte záujem o túto službu, veškeré informácie vám radi ešte nazdielame potom na stánku. Rada by som iba teda zmienila, že fulfillment pre kaufland.de sa nachádza v Bonne v Nemecku a pre Kaufland.cz, Kaufland.sk je to v Chebe v Českej republike. Ako môžete aj vidieť, naši maloobchodní predajcovia, napríklad MC Smart Store, zaznamenal výrazný nárast konverzného pomeru a predajov.
No alebo naopak BVO Skal Official Store zase ušetrí až 20 hodín týždenne, ktoré naopak môže venovať napríklad na optimalizáciu a škalovanie ďalších dát. Mirka, ja si ale spomínam, že za posledné roky my sme dostávali otázky, akým spôsobom sa dokáže prepojiť online a offline. Prezradíme to tým našim možno budúcim predajcom? Poďme na to. Jeden z tých základných spôsobov je napríklad Kaufland appka, ktorú môžu používať naši zákazníci. V kamenných predajniach nájdú tam samozrejme všetky aktuálne ponuky, ktoré si môžu kúpiť, ale zároveň môžu nakupovať aj cez Kaufland appku. Mimochodom, zákazníci, ktorí nakupujú cez appku, nakúpia priemerne o 20% navyše. Byť ale viditeľný priamo v appke je celkom, nazvala by som to výzva, pretože musíte mať naozaj dobré produktové dáta a kľúčové slova, ale o tých vám povie potom neskôr viacej naša Sima. Ďalší spôsob, ako spájame kamenné predajne a náš marketplace, je napríklad Kaufland karta. Naši zákazníci v Kauflande, v kamenných predajniach môžu zbierať body pri bežnom nákupe a minúť ich priamo na našom marketplace a opačne. Môžu nakúpiť, dajme tomu, nejaký väčší druh, ja neviem, nábytku alebo kosačky, zbierajú body a tie môžu zase potom minúť v našich kamenných predajniach. Takže aj takýmto spôsobom pomáhame a znovu podporujeme teda aj náš marketplace. Klikám, nejde? Ide? Poďme sa na to pozrieť, ako si ale už zoptimalizovať svoje dáta, lebo ja som na úvod spomínala, že pre tých predajcov, ktorí už u nás sú zaregistrovaní, jedna z najväčších výziev, ktoré je, aby produkty mali vizibilitu a samozrejme, keď majú vizibilitu, tak už potom samotný výsledok prichádza ďaleko jednoduchšie. No a môžeme asi začať s takými základnými tipmi. Ja by som začala veľmi dobre známymi produktovými dátami. Je to alfa omega, určite so mnou budete súhlasiť, že sa jedná jak o rôzne marketplacy, rôzne ďalšie predajné kanály, tak aj o vaše e-shopy. Produktové informácie sú základom. U nás tie produktové informácie slúžia pre dve veci. Jedna vec je algoritmus, aby vás správne zobrazoval a takisto, aby ste sa aj správne zobrazovali tomu zákazníkovi, ktorý tie vaše produkty bude vyhľadávať. Začala by som nadpisom. Veľmi dôležité je využiť značku v tom nadpise, následne relevantné kľúčové slovo. Môže to byť kombinácia kľúčových slov, no ale zase netreba to prešpekulovať a tých kľúčových slov tam vložiť veľa. Naopak, ideálne odporúčame 50 až 80 znakov. Je to vďaka nášmu internému marketingovému výskumu a vlastne pri týchto 50 a 80 znakoch máte najväčšiu šancu konverzie a nákupu toho koncového zákazníka. Následne na to, prosím, využívajte tie nadpisy, aby boli profesionálne a bez gramatických chýb. Zhodneme sa na tom asi všetci, že ako náhle tam je nejaká chyba, tak to naopak toho zákazníka môže odradiť. Veľmi dôležitým druhým parametrom je obrázok. Ideálne prvý obrázok by sa mal nachádzať na bielom pozadí, aby vás aj naše externé marketingové nástroje správne zobrazovali, no a následne sa odporúča doplniť 5 až 10 obrázkov. Pokiaľ napríklad ste predajca, ktorý predáva kávovár a teraz v rámci tej fotogalérie tam zvolí napríklad kávovár a dá tam má fotku aj napeňovač mlieka, ktorý teda ale nie je súčasťou balenia, čo sa stane? Zákazník si to objedná a podľa fotiek bude očakávať pri tom kávovára aj ten napeňovač, ktorý tam nebude, takže dôjde k vratke a k tým metrikám si povieme za chvíľku trošku viacej. Takže ideálne, aby naozaj tie obrázky tam boli relevantné a pokiaľ ste napríklad predajca módy alebo topánok, ideálne, keď tam vložíte aj veľkostnú tabuľku, aby ten zákazník naozaj dokázal zistiť tie svoje parametre a tie vratky boli čo najnižšie. Veľmi dôležité je pracovať s koncovou kategóriou Kauflandu podľa tej štruktúry, ktorú máme. Ak ste predajca detských postelí, nestačí tam vložiť iba posteľ, ale naozaj tú finálnu koncovú kategóriu detské postele. O kľúčových slovách si povieme trošku za chvíľku a na záver, keď už budete predajcami na Kauflande, využívajte reporty. Máme ich tam hneď niekoľko, napríklad aj report o neplatných položkách, kde zistíte, aké napríklad povinné atribúty vám chýbajú, aby ste naopak tie produkty mali aktívne. Poďme sa pozrieť na kľúčové slová. Spomínala som to pred chvíľinkou, naša Mirka to takisto už pred chvíľkou hovorila. Je to taký povinne nepovinný parameter u nás, alebo nepovinne povinný to nazvime, a jedná sa o tzv. Vyhľadávacie výrazy na Kauflande. Zhruba až 80% zákazníkov k nám prichádza práve buď cez Kaufland aplikáciu, alebo naopak cez mobilné telefóny. Keď si otvoríte Kaufland na mobile, tak tam máte hneď vyhľadávacie okno, tak prvé, čo zadáte, nejaké kľúčové slovo toho produktu, ktoré hľadáte. Odporúčame, zamyslite sa nad tými svojimi produktami ako zákazník. Ako by ste vy tie svoje kľúčové slova alebo ten produkt vyhľadával, aké vyhľadávacie výrazy tam vložíte.
Vymyslím si, ste napríklad predajca kožených sedačiek. Ľudne jedno z kľúčových slov môže byť čierna kožená sedačka štvormiestna. Môžete to kombinovať. Tie kľúčové slová sa dajú vždy optimalizovať a naozaj je to jeden prvý z nepovinných parametrov, ktorý je vhodné vložiť. Zmieňujte sa o dôležitých vlastnostiach v produkte, dajte tam rôzne synonymá. Čo naopak nedoporučujeme, tak je kombinácia rôznych jazykov alebo napríklad kombinácia rôznych značiek. Keď raz predávate Apple, je nezmysel tam vkladať Samsung. Odporúčame, využívajte marketingové nástroje, ktoré máte aj na svojich e-shopoch. Verím tomu, že väčšina z vás pracuje s Google Ads, s Google Analytics. Prepojte tieto systémy a pracujte s tým, aby ste získali čo najväčšiu vizibilitu aj vďaka týmto vyhľadávacím výrazom. Ďakujem, Sima. Naozaj táto optimalizácia, myslím, produktové dáta je alfa a omega úplne všetkého. Predstavte si, že máte auto a to auto chcete, aby vám slúžilo dlho, aby vás rýchlo dopravilo niekde a aby vás tam dopravilo nejakým spôsobom stabilnejšie. A teraz sa pozrieme na optimalizáciu. Toto, produktové dáta, je vaša konštrukcia auta. Bez toho to ďalej nejde. Samozrejme, konštrukcia auta musí mať aj veľmi stabilný a hlavne rýchly motor. A to už sú vaše ceny, vaše dodanie, doba dodania, cena dodania. No a čo je asi kľúčové práve pri tejto optimalizácii? Poviem vám najčastejšie chyby, ktoré vlastne viac menej urobili predajcovia, ktorí boli pod našou správou. Prišiel za mnou predajca a povedal: Mirka, mne sa to páči, super, chcem ísť na Marketplace, dám vám 10 bestsellerov z nášho e-shopu. Nefunguje to. Vy hľadáte novú cieľovú skupinu. To znamená, že ako náhle hľadáte novú cieľovú skupinu, odporúčame na základe našich skúseností, aby ste pridali celé svoje portfólio. Ja by som sa s vami dokázala staviť, že vaše bestsellery z vášho shopu budú inakšie ako bestsellery na Marketplace, ako bestsellery na Kauflande Marketplace, na Allegre, na Amazone. Pretože máme rozdielne cieľové skupiny. Pracujte s tým. Ďalšia najčastejšia chyba. Kontrolujte si svoje zásoby. Veľmi veľa predajcov si nahodí také tie základné vstupné dáta a neskontroluje si, že čo je jeho bestseller na danom Marketplace. Ten sa vypredá, no a samozrejme klesne mu výkon. Konkurencieschopné ceny a dodanie. To si myslím, že je asi samovysvetliteľné. Samozrejme, treba to skontrolovať so svojou vlastnou konkurenciou. No a automatická tvorba najnižšej ceny. Toto je veľmi príjemná funkcia, ktorá žiaľ nie je často využívaná. Akým spôsobom sa nastaví, prosím, zastavte sa u nás na stánku, nemáme teraz na to priestor, ale pomôže vám to dostať sa do buy boxu. Tým pádom zvýšiť vaše obraty. Poďme sa na to pozrieť, ako to vyzerá s vašimi alebo s našimi celkovo službami. Služby by mala byť znovu alfa a omega všetkého, nielen vášho e-shopu, ale aj prezencia alebo účasti na Marketplace. Našou mantrou každé ráno by malo byť, keď staneme a pozrieme sa do zrkadla, ja si hovorím: Mirka, tento deň budeš ponúkať najlepšiu službu svojej rodine, svojim kamarátom, svojim zákazníkom, svojim obchodným partnerom. Prečo? Lebo len vtedy naozaj môžeme vybudovať dlhodobý a stabilný vzťah. Čo to znamená v našom ponímaní biznisu? Sľúbte nejaký sľub alebo niečo a dodržte ho hlavne. Dodávajte na čas. Reagujte na čas. Minimalizujte negatívne faktory, ktoré spôsobia nedodanie alebo poškodenie samotnej objednávky. A hlavne využívajte reporty, ako už spomínala naša Sima. No a poďme sa pozrieť na to, akým spôsobom sa dokážete dostať do svojej cieľovej stanice oveľa rýchlejšie. Prezradíme vám skratku. Keď sa k nám zaregistrujete, za chvíľku vám vysvetlíme, aké sú tie poplatky a v rámci mesačného poplatku my ponúkame automatizovaný marketing, čiže Heureka, Google nákupy, vyhľadávacie kampane a podobne, ale máme možnosť aj nadstavby. Je to reklama na sponzorované produkty, ktorú my hovoríme SPA v skratke a jedná sa o topovanie vašich produktov v rámci Kauflandu a v rámci kategórií.
Funguje to veľmi podobne ako PPCčka a ideálne vlastne vy si dokážete tieto kampane sami nastaviť v rámci svojho portálu, v záložke služby a takisto si riešite, či chcete mať tie kampane automatizované, nastavené manuálne, viete ich optimalizovať počas celého toho behu, ako tie kampane bežia. No a zároveň vy sami ste strojcom a vy sami ste kontrolórom toho budžetu, ktorý do toho vkladáte. Za Mirkou môžete vidieť QR kód na webinár, na reklamu na sponzorované produkty. Ak zatiaľ ešte tieto informácie nemáte, chceli by ste to časom využívať, odporúčam. Je to vlastne presný nástroj k tomu, ako tie reklamy nastaviť správne. Poďme ďalej. Tu by som možno ešte podotkla jednu veľmi dôležitú vec. Naša Sima je odborníčkou práve na reklamu na sponzorované produkty, takže keď budete mať nejakú detailnejšiu otázku, to je presne tá osoba, kam sa môžete naozaj obrátiť. No a poďme sa pozrieť na nejaký ten súhrn. My si uvedomujeme, že sme vás práve teraz zahltili, čo asi nebol teda veľmi našim cieľom. A čo by mala byť naša domáca úloha po dnešku? Pozrite sa na svoje produktové dáta. Sú naozaj napísané tak, že vy ako zákazník by ste prišli sami k sebe a nakúpili by ste svoj produkt v porovnaní s konkurenciou. Pozrite sa na svoje konkurenčné ceny a dodanie. Naozaj máte tak stabilné dodanie, že by si nešli ku konkurencii. Pozrite sa na svoje služby. Ponúkate vy sami takú službu, že by ste sa k sebe vrátili? No a hlavne využívajte do maximálnej možnosti všetky reklamné alternatívy, ktoré ponúkame, aby ste si vytopovali svoje produkty a neboli niekde na zadných stranách. No a poďme sa na to pozrieť, ako začať. Zo začiatku sme teda nevideli, možno ste iba hambliví, či tu máme nejakých potenciálnych predajcov. Každopádne prebieha to nasledovne. Na stránkach Kaufland.cz v pravom hornom rohu dáte si prihlásenie ako predajca a následne, keď ešte tým predajcom nie ste, dáte registrovať sa a prechádzate postupne. Registrujete sa ako predajca, doplníte k nám veškeré obchodné podmienky alebo obchodné údaje, dopisy, čo je potrebné v rámci nejakých skenov občanských preukazov a podobne. Následne na to prichádza aktivácia vášho účtu z našej strany. Potom vy si nastavujete svoj predajný kanál. Znamená to, že si nastavujete prepravné skupiny, nastavujete si listing, vytvárate si informácie o produktoch, o rôznych ponukách, respektíve nabídkach. No a následne tieto možnosti môžete integrovať 4 spôsobmi. Ak vás potom zaujíma, akými prídete za nami na stánok a radi vám to nazdielame. No a keď už to máte celé hotové, vytvorené, ten portál vám takzvané zmodrá, tak ste live. Následne na to prichádza už spomínaný automatizovaný marketing. Heureka, Google nákupy, vyhľadávacie kampane. Spracovávanie platieb prebieha na našej strane, čo je dôležité zmieniť. My nemáme platbu na dobierku, je to vždycky iba platba online. Posílame vám informácie o doručení pre toho koncového zákazníka, dostanete notifikáciu na objednávku, no a vy to vo finále balíte a expedujete k tomu koncovému zákazníkovi. Štandardne 14 dní od doručenia k tomu zákazníkovi sa k vám presúva tá tržba, ktorú si potom môžete stiahnuť na svoj bankový účet. Ja som spomínala ešte aj službu Fulfillment. Pokiaľ je tu niekto, kto má o to záujem, tak vlastne funguje to veľmi podobne, akorát sa nám to v polke trošku líši. Zase sa registrujete ako predajca, aktivujeme vám účet a následne na to v záložke služby požiadate o prístup do Fulfillmentu. Príde vám verifikačný odkaz, na ktorý kliknete, no a následne nastavujete si onboarding alebo taký úvodný proces práve pre FBK. Vkladáte tam produkty, ktoré chcete, aby boli k nám poslané na sklad. Ako som spomínala, Kaufland.cz, Kaufland.sk je v Chebe a pre Kaufland.de je to v Bone. No a následne k nám to zboží posielate na sklad, no a vo finále my sa už staráme o doručenie k tomu koncovému zákazníkovi, riešime zákaznícky servis za vás, jak v písomnej, tak v telefonickej forme, no a následne riešime aj kontrolujeme a spracovávame za vás vratky. Vy ako predajca si potom môžete určiť v rámci toho vrátenia tovaru podľa kategórií, akým spôsobom chcete, aby sa s tým vráteným tovarom pracovalo ďalej. Či sa má vrátiť naspäť do obehu, ak je nepoškodený obal napríklad, alebo či sa má zrecyklovať, alebo sa naopak vrátiť vlastne k vám. Pokiaľ by vás to zaujímalo, máme tam zase ďalší QR kód na aktiváciu vášho predajného kanála, takže určite, pokiaľ ste ešte nezačali a potrebujete tú pomocnú barličku, tak si prosím naskenujte QR kód webináru a môžete začať. Ja si ale myslím, Mirka, že vo finále našich predajcov bude zaujímať, teda koľko za to chceme peňazí všetko. Presne tak a poďme asi na to. Máme 2 druhy poplatkov. Prvý je mesačný poplatok, ktorý sa platí iba jedenkrát
bez ohľadu na to, v koľkých ste krajinách. V tomto prípade naozaj odporúčam, aby ste boli v čom najväčšom počte krajín, aby sa vám to oplatilo. Zároveň si ale môžete dať vyšší mesačný poplatok, ktorý spôsobí to, že si môžete k nám dať svoj vlastný prelink a takýmto spôsobom naši spoloční zákazníci môžu objaviť váš e-shop, vašu značku a znovu budujete si lepšiu vizibilitu aj v rámci vyhľadávačov. No a ten dôležitejší poplatok je variabilný poplatok. Ten sa platí z každej objednávky a tu je systém veľmi jednoduchý. Každý produkt patrí do určitej kategórie. Ja vám asi pôjdem na bok, lebo tam nevidieť veľmi dobre. No a práve tá kategória má určitú províznu úroveň. Tu by som zdôraznila to, že tá práve daná provízia sa ráta z celkovej ceny produktu aj s poštovným. Takže žiadne také kreatívy typu 1-eurový produkt, 15-eurové dodanie nemôžu byť, alebo respektíve môžu, ale stále je to tá istá provízia. No a prichystali sme pre vás aj Early Bird ponuku na 2 nové marketplace, ktoré budeme otvárať. Čo to znamená? Vy ako noví predajcovia, ale aj už ako existujúci, ktorí u nás pôsobíte, stačí, keď si otvoríte jeden z obidvoch, ale odporúčam obidva, buď Poľsko alebo Rakúsko, tieto 2 nové marketplacy a od toho momentu dostanete 3 mesačné poplatky zadarmo a plus nebudete platiť žiadnu províziu z predaja presne na tom novom marketplace. Pozor, toto sa už netýka Česka, Slovenska a Nemecka. No a dostanete od nás budget na reklamu na sponzorované produkty, ktorú tu vlastne dneska vysvetlila naša Sima. To je to topovanie produktov, aby ste mali okamžitú vizibilitu vo výške 600 eur na Poľsko, 600 eur na Rakúsko, spolu 1200. Mimochodom je to na 3 mesiace, takže si to rozrátajte na každý mesiac. Je to 200 eur mesačne na každú krajinu. No a Poľsko má iné provízie. A po ukončení teda toho 3-mesačného obdobia. A to je asi všetko. A mám ja si myslím, Mirka, preruším ťa. My sme asi niečo zabudli na začiatku zmieniť. Také malé prekvapenie práve možno pre tých hamblivých potenciálnych predajcov. Presne tak, nie my, ale ja som zabudla. Áno, mali sme to tak prichystané, že sme vám chceli viac menej prichystať prekvapenie, aby ste si mohli zobrať náš kód na ReShopper a keď sa zaregistrujete, dostanete 3 mesiace mesačných poplatkov zadarmo od nás a keď to dobre skombinujete s tými ďalšími 3 mesiacmi, ale to už teda nechám na vás, nechcem vám veľmi napovedať, v každom prípade urobte si fotku, lebo ja si to nepamätám, je to vždy unikátny kód, takže treba si urobiť fotku. Neviem, či máme nejaké otázky. Asi vyzerá, že naozaj máme hamblivých predajcov dneska v publiku. Každopádne, ak otázky nemáte a máte potom konkrétnejšie otázky, Mirka spomínala stánok číslo 50, vlastne na tej hlavnej ceste, prídite za nami a radi sa tam prípadne s vami o tom pobavíme. My vám moc ďakujeme za pozornosť dneska. Ďakujeme veľmi pekne. A budeme sa na vás tešiť.